Ľudia často hovoria o slobode, ako keby sloboda bola nejakým samozrejmým dobrom. Ako by viac slobody automaticky vždy znamenalo lepší život. Dostojevský to nevidel takto. V skutočnosti si Dostojevský myslel, že sloboda nie je len náročná, ale že je aj desivá. Že väčšina ľudí, keď dostane tú skutočnú slobodu, nevie, čo si má s ňou počať. V románe Bratia Karamazovci Dostojevský predkladá veľmi znepokojujúcu myšlienku. A to, že ľudia v skutočnosti nehľadajú slobodu, ale akúsi úľavu od zodpovednosti. Chceme, aby nám niekto iný povedal, že čo je správne, čo je nesprávne, čo má hodnotu a vlastne ako máme žiť. Práve preto je autorita taká príťažlivá. Nie preto, že by ľudia boli slabí alebo že by boli hlúpi, ale preto, že zodpovednosť je proste príliš vyčerpávajúca. Byť slobodný znamená, že znamená to, že vaše zlyhania už nemôžeme hodiť a viniť na osud, na spoločnosť, ani na dejiny, nemôžeme zvoliť to na Boha. Znamená to, že už náš život prestáva byť výhovorkou. Dostojevský pochopil niečo, čo sa moderná kultúra snaží úplne ignorovať. Sloboda nie je pohodlná. Nerobí vás šťastným, ale robí vás zodpovedným. To je veľký rozdiel. A s touto zodpovednosťou prichádza aj strach, pretože zodpovednosť je desivá. Preto ľudia tak často a dobrovoľne vymieňajú slobodu za rôzne systémy, ideológie, náboženstva, politické hnutia, alebo dokonca aj algoritmy, ktoré im vravia, čo si majú myslieť. A nie preto, že by tieto systémy boli pravdivé, pochopiteľne, ale preto, že prinášajú určitú formu úľavy. Dostojevského vhľad vôbec nie je historický. Je vysoko filozofický a psychologický a práve preto stále platí aj dnes. Práve toho robí takým relevantným. Za každým, keď niekto povie, že len dodržiava pravidlá, alebo že takto proste veci fungujú, alebo že s tým sa nedá nič robiť, Dostojevský má za každým pravdu. Za každým má pravdu stále a stále. No a sloboda sa nás nepýta, či sme pripravení. Jednoducho si od nás vyžaduje, aby sme odpovedali sami za seba. A ak mám byť úprimný, väčšina ľudí by radšej neodpovedala vôbec.